moskovskom kine Udarník bola slávnostná premiéra amerického filmu Marty. Minister kultúry Sovietskeho zväzu Michajlov privítal hostí zo Spojených štátov amerických, medzi ktorými bol aj známy Gary Cooper a Edward G. Robinson. Ten istý deň bola vo dvoch washingtonských kinách slávnostná premiéra filmu Žeriavi letia. Na predstavení svetoznámeho sovietského filmu, ktorého uvedením sa začala realizovať dohoda o sovietsko-americkej kultúrnej výmene, bol prítomný aj štátny tajomník Christian Herter. Film je najlepšou cestou k dorozumeniu, povedal tu Eric Johnston, predseda Združenia filmových výrobcov. Pozdrav sovietských filmových umelcov tlmočila Elina Bystrická. Vývojový ústav automatizácie a mechanizácie v Novomeste nad Váhom pracuje na rôznych strojoch pre náš automobilový priemysel. Najnovším úspechom tohto ústavu je automat na výrobu sviečok pre motorové vozidlá. Stroj je súčiastkou plne automatizovanej výrobnej linky, ktorá každé 4 sekundy vyrobí jednu sviečku. Linka je určená pre závod Jiskra v Tábore. V Kopřivnickej Tatrovke vzniká zaujímavé múzeum. Bývalý slávny pretekár Veřmižovský spolu so správcom múzea Hanzelkom už 10 rokov zháňa súčiastky, motory a autá značky Tatra. Autobus Viceprezident bol stredom pozornosti pred 60 rokmi. Dosahoval na vtedajšie časy závratnú rýchlosť 40 km za hodinu. Všetky exponáty svedčia o dlhoročnej sláve našej automobilovej továrenskej značky. Aerodynamický tvar z roku 1934, ktorému Tatrovka už zostala verná až dodnes, keď vyrába elegantné 603. Televízna väža pod Moskvou je 508 metrov vysoká. Platným pomocníkom pri jej montáži boli vrtuľníky. Iné typy vrtuľníkov, takzvané lietajúce vagóny, osvedčili sa pri kladení potrubia plynovodu Surpuchov-Leningrad. Vo Francúzsku predviedli nový typ dopravného prostriedku – auto bez kolies. Vznáša sa nad zemou na vzduchovom vankúši, ktorý vytvárajú desiatky trysiek. Ak môžeme veriť vynálezcovi, nepotrebuje toto vozidlo ani cesty, ani mosty. Jedna z najväčších havajských sopiek Kilauea sa opäť otvorila. Tony žeravej lávy premenili rajskú krajinu Havaja na hotové peklo. V tejto našej filmovej pohľadnici vám ukážeme niekoľko renesančných stavebných pamiatok jedného z najkrajších slovenských miest – Levoče. V polovici 16. storočia prežila Levoča veľký požiar. Pri obnovovaní mesta začali vznikať na mieste niekdajších gotických stavieb renesančné domy s charakteristickými arkádovými podľubiami. Mešťanský stav nadobúdal moc a bohatstvo a tým sa rodila krása mesta, reprezentovaná radnicou zo začiatku 17. storočia.
Na priečeli radnice sú zobrazené symboly 5 občianskych cností. Dnes je v týchto historických miestnostiach Spišské múzeum. Renovácia levočských pamiatok nákladom 2,5 milióna korún trvala 3 roky. Do Varšavy prišiel náš spisovateľ a karikaturista Adolf Hofmeister na otvorenie výstavy svojich prác. Sú tu obrazy z jeho posledných ciest po svete i trefné karikatúry význačných postav nášho a zahraničného kultúrneho života. Vernizáž mala veľký úspech a samozrejme sa neobýšla bez autogramov, či vlastne autokarikatúr. Smiech je, keď hrá Horníček, Kopecký a ostatní členovia súboru Nového pražského divadla Semafor. Tento kolektív si vzal na mušku v komédii Jiřího Suchého Muž z pôjda, všetko neživotné a šedivé v umení. Keď ich nadšeniu pribudne ešte skúsenosť, pomôžu splácať náš dlh bohatým tradíciám oslobodeného divadla. V prvom kole Európskeho pohára v hádzanej v Prahe na Vinohradoch mala naša Dukla Praha za súpera juhoslovanského majstra mužstvo Borac Banja Luka. Stretnutie viedol Dan Knudsen. Potvrdil povesť, ktorá ho predchádzala, že totiž patrí medzi najlepších rozhodcov hádzanej. Divákov nesklamal ani predpoklad, že uvidia rušné stretnutie a veľa bránok. Juhoslovania v bielých dresoch nedali sa deprimovať prvým úspechom Dukly. Dali sa naplno do hry a často zamestnávali našu obranu. Podarilo sa im streliť niekoľko bránok. S pribúdajúcimi minútami získavala však Dukla prevahu. Z rýchlych protiútokov strieľali naši hráči pekné bránky. Už v prvom polčase viedla Dukla 17-7. Aj v druhom polčase pokračoval jej bránkostroj naplno. Konečný výsledok bol 31-19 pre Duklu Praha. Rozhodca Knudsen vysoko ocenil výkon mužstva Dukly. Podľa jeho mienky prebojuje sa do finále Európskeho pohára.